ako pán Wagner zomrel? Kongestívne srdcové zlyhanie. Neviete, či by niekto nechcel vášmu otcovi nejako ublížiť? Prečo sa pýtate? Je celkom zdravý a ako vidím, na tele nie sú ani zjavné pomliaždeniny. Nechajme otestovať tú krv. A netreba o tom nikomu hovoriť. Doktor Herov. V nedeľu o 20:10 na Wow.